je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Dnes nás čaká dobrodružstvo vesmírnych rozmerov menom Čestempo. Dáme sa do práce. Start. Sme bieli, máme vežu, jasca, dámu. Super, má až dve veže, takže prehrávame až o vežu. Sme blízko kráľa, tak nejako to pravdepodobne využijeme. Máme napadnutú dámu. My neutočíme superovi na nič. Keby sme dali superovi šach dámov, tak môže ustúpiť jedine na pole H6. Potom by sme mu mohli dať ďalší šach, ktorý by bol súčasne aj matom. Takže šach a po H8 bude mat, pretože pole G6 je kryté jascom. Témou bol exponovaný kráľ. Úloha číslo 2. Sme čierni, mám dámu a dve ľahké figúry, super. Má tiež dámu a dve ľahké figúry. Super nám útočí na jazdca. My nenapadáme priamo nič. A hrozí nám, hrozil by nám jednoťahový mat, keby tento pešiak bol krytý. My mu môžeme zobrať jazdca a potom môžeme v ďalšom ťahu brať strelca, pretože ťahom jazdec na C3 zbavíme tohto strelca obrancu. Ako som už povedal, matu sa nemusíme obávať, takže by sme mohli toho jazdca zobrať. Keby nám dal ten super ten šach, tak zobereme toho pešiaka a ďalší šach už nemá, takže berem jazdca, dostávam šach, mohol by som sa vrátiť aj dámov, len ja chcem získať toho strelca. Takže a navyše, kde sa môžem tú dámu vrátiť sem, aby mi ju zobrala? Úplná blbosť, takže beriem toho pešiaka. Bolo to v poriadku. Úloha číslo 3. Som biely, mám vežu a jazdca. Super, má vežu a strelca. Navyše máme pešiaka. Mohli by sme zaútočiť dámov na tieto dve figurky súčasne. Super by ustúpil, aby naďalej kryl strelca vežou na F4. A ako postupovať potom ďalej? To nevidím a navyše máme šach, takže jediné dve ústupové polia sú tu.
lepšie bude ustúpiť útočným ťahom, myslím si. Pretože hrozím ja súperovi niečím. Môžem mu dať šach. Súper má ústupové polia 2. Nie, láka ma tento ťah. Takže idem jazde kráľ na G2. Prekvapujúci ťah, ale teraz už je jasné, čo zahrám. Pozrieme si, prečo musel súper, alebo prečo sa rozhodol pre branie, samovražedné branie jasca. V prvej odpovedi berú inú odpoveď súpera. Po kráľ na G2, veža na F4. Vtedy by sme dali šach. Súper môže ustúpiť na G7 a po iných odpovediach získame vežu. To znamená, keby ustúpil na 7. rad, tak získame vežu ťahom kon na D5, čím dáme šach a berieme potom vežu, alebo aj kon na G6. Takže kráľ na G7. My zahráme už spomínaný ťah jazdec na D5. A tú vežu ešte priamo nezískavame, pretože super sa môže to vežou vrátiť. My mu ju zoberieme. On zoberie. Získame ľahkú figuru. Takže takto by to dopadlo, keby super nezahral ťah veža na F5. Úloha číslo 4. Dve veže, strelec a dáma. Super má tiež dve veže, streleca a dámu. Na dámu mi super posledným ťahom veža na E2 zaútočil. Čo zahráme? Môžeme využiť to, že ten kráľ nie je pri veži na G1, ale až v rohu. A dáma kryje aj vežu, aj strelca, takže je preťažená. Takže keby sme dočasne obetovali kvalitu, mohli by sme hneď získať vežu späť, čím by sme vlastne získali ľahkú figuru. Takže berieme strelca. Lenže super nás nemusí brať tou dámou. Môže nás zobrať vežou. Lenže v tom prípade by dostal za chvíľu mat, dali by sme mu šach. Keby sa vrátil, vyhodíme. Keby dal do cesty vežu, aj tu vyhodíme. Takže malo by to byť v poriadku. Berieme strelca. A teraz vežu. Takže získali sme ľahkú figuru. Dúfajme, že posledná úloha. Dve veže. Strelec, dáma, dve veže, jazdec, dáma, sme vyrovnaní. Posledným ťahom jazdec na C4. Nám super zaútočil na dámu, ale aj my mu útočíme na dámu.
Takže teraz treba len zistiť, či je pre nás výhodné branie súperovej dámy. Takže keby som mu tú dámu zobral, on mi zoberie moju dámu. A teraz, keby som mu zobral toho jazdca, tak dostanem mat. Takže vyzerá, že si to nemôžeme dovoliť. Berieme dámu, on berie dámu a keby sme chceli brať jazdca, tak dostávame mat. Tak musíme to nejako vymyslieť ináč. Čo keby sme tou dámou mu zobrali väžu? Hrozíme potom brať ďalšiu väžu. Tak my mu zoberieme väžu. On nám zoberie dámu. Tak úplne som to domotal farby. Tak my mu zoberieme väžu. On nám môže zobrať tú dámu. Dajme tomu väžou. My potom zoberieme jeho dámu. Tak získali sme väžu. Keby sa rozhodol, že nám zoberie aj on väžu, tak my mu berieme ďalšiu väžu so šachom. To by nebolo dobré. Takže idem na to. Beriem dámov väžu na D2. A teraz beriem jeho dámu, superovú dámu. Takže vďaka medziťahu sme skončili s ľahkou figurou. Nie s ľahkou figurou, dokonca s väžou navyše. Týmto končím ďalší diel série Piš. Je čas vypariť sa.